Pri cievnej mozgovej príhode vždy ide o čas. Na Slovensku však vieme pomôcť pacientom počas pomerne veľkého časového okna. V Centre intervenčnej neuroradiológie a endovaskulárnej liečby v Bratislave dokážu urobiť mechanickú stent trombektómiu pacientom s cievnou mozgovou príhodou na všetkých mozgových cievach až do 24 hodín od vzniku príznakov. Zákrok má aj vďaka modernému prístrojovému vybaveniu krátke trvanie. Viac nám prišiel povedať primár neurológie z tohto pracoviska pán doktor Martin Kucharík. Vítajte, pán doktor. Dobrý deň. Začneme teda na začiatku. Čo sa deje možno s mozgom, ak teda máme tú mozgovú príhodu v tých nasledujúcich hodinách? Mozgová príhoda znamená, že dôjde k poruche prekrvenia mozgu. To znamená, od istého okamihu, kedy sa uzavrie cieva, do istej časti mozgu prestane prúdiť krv a tá krv, ktorá teda sa nedostáva tam, kam má, spôsobí, že okamžite začne nejaká časť mozgu sa poškodzovať, prípadne teda inými slovami odumierať. Ako vzniká možno táto krvná zrazenina v mozgu? Krvná zrazenina sa buď vyformuje tým, že ju prinesie prúd krvi, vtedy hovoríme o tzv. Embole, to znamená zrazenina, ktorá niekde inde v tele sa ako zhluk vytvorila a bola vmetená do tej mozgovej tepny, ale takisto môže prebehnúť alebo dôjsť k tomu procese zvanom ateroskleróza. To znamená, že v istej časti mozgovej tepny neustále sa zužuje priesvit, až kým dôjde k úplnému upchatiu. Ja som spomínala už, keď som uvádzala túto tému, že viete robiť mechanickú trombektómiu. Čo to je, u koho sa to robí a v akom časovom okne sa to hovorí, ak hovoríme, že na vašom pracovisku sa to dá robiť naozaj vo veľkom časovom okne? Aby som priblížil, ako je to dôležité, tá rýchlosť, o ktorej hovoríme, tak každú minútu zomierajú desiatky až stovky tisíc mozgových buniek, to znamená neurónov. Každú minútu mozog prichádza o obrovské množstvo funkčných mozgových buniek, ktoré sa samozrejme nedajú bežne nahradiť. To znamená, že tá rýchlosť zásob je v tomto prípade kľúčová. Keď budeme hovoriť o tom, akým spôsobom my odobcháme upchatú cievu, tak sprvu sa používala tzv. Chemická cesta, respektíve teda cesta prostredníctvom látky, tzv. Trombolízy, ktorá sa podávala do žily a pacientovi mala rozpustiť zrazeninu. Táto trombolíza však bola účinná len v prípade, že tá zrazenina nebola príliš veľká. Od istého rozmeru zrazeniny, a to znamená, že aj od istého rozmeru relatívne veľkej mozgovej tepny, ktorá teda zásobuje veľkú časť mozgu, takáto intravenózna trombolíza vôbec nepomohla, nerozpustila tú zrazeninu a tá mozgová cieva zostala upchatá. Pred zhruba 15 rokmi sa začalo postupovať iným spôsobom, a teda fyzikálnym, že doslova došlo mechanicky k odobchatiu toho uzáveru mozgovej cievy. To je tá tzv. Mechanická trombektómia alebo stent trombektómia, prostredníctvom ktorej my momentálne vieme nájsť miesto, kde je cieva upchatá, nájsť ten mechanický element, ktorý ten priesvit cievy vlastne zapchal a vytiahnuť ho mechanicky von. A teraz, keby sme si to mali predstaviť, v akých rozmeroch sa pohybujeme? Pretože predstaviť si cievu v mozgu, to je naozaj maličké. Čiže v akých rozmeroch pracujete, keď teda bavíme robíte sa o rozmeroch milimetrových. To znamená, že priesvit cievy je v jednotkách milimetrov, povedzme 3-5 mm, ale ten samotný úlomok alebo kus, ktorý upchal cievu, to znamená ten trombus alebo embolus, môže mať dĺžku aj niekoľko milimetrov. To znamená, že môže mať aj 10 mm, aj 20, to znamená, môže to byť taký dlhý uzáver, ktorý bude pripomínať veľmi, veľmi tenký korkový štúpel alebo teda korkovú zátku. Takže skutočne sa jedná o podobný proces, ako keby sme odobchávali alebo odstraňovali zátku z fľaše, tak takto my odstraňujeme zátku z mozgovej cievy. A odstraňujete ju v celku, alebo to nejakým iným spôsobom robíte? Ako si to môžeme predstaviť? Je to veľakrát veľmi zaujímavé aj len na pozorovanie, pretože mozgové cievy majú rozličné priesvity, to znamená, môže to byť od 1 do niekoľkých milimetrov a aj tie samotné materiály, ktoré sú tam embolizované alebo ktoré tam vznikli, môžu mať rôzne rozmery. My k tomu pristupujeme tak, že doslova existuje niečo ako miniatúrny vysávač, ktorý mechanicky odstraňuje takéto drobné alebo množstvo drobných takýchto zrazenín, ktoré tam môžu byť zhluknutých na seba. Ale takisto môžeme použiť tzv. Stent trombektómiu, čo znamená, že my vlastne tú zrazeninu obklopíme stentom a spolu s tým stentom celú zrazeninu vyťahneme von. Preto vtedy sa bavíme skutočne o zrazeninách, ktoré majú aj niekoľko milimetrov až desiatok milimetrov na dĺžku a
v priemere sa pohybujú okolo 2-3 mm. To znamená, takýto valček my potom musíme mechanicky dostať pacientovho tela úplne von. A teraz ma zaujíma taká technická vec. Ako sa vy tam dostanete? Cez ktorú tepnu, cez ktorú žilu idete? Máme si to predstaviť, že idete z nohy alebo z krku? Odkiaľ? Najčastejšie už zhruba od 70. rokov minulého storočia sa pristupovalo do všetkých ciev v pacientovom tele z pravej slabiny alebo z pravého triesla. To znamená, že keď to ukážem na sebe, tak najväčší katéter alebo najväčšia hadička, cez ktorú potom sa zasúvali ďalšie menšie inštrumenty do pacientovho tela, vlastne siahala cez pravú slabinu niekam do veľkých ciev na hrudníku a postupne tenšími a tenšími sme sa dostávali až do krčných ciev, to znamená karotíd alebo vertebrálnych tepien a potom cez ne ešte ďalej do mozgu. To znamená, že je to niečo ako keď máte rybársky prúd, ktorý je teleskopicky zasunutý v sebe, tak takto sú teleskopicky zasunuté rôzne nástroje, ktorými my sa dostaneme až do mozgu. Samozrejme, takýto prístup je pre pacienta relatívne menej pohodlný, pretože má vpich v slabine a tým pádom je obmedzená jeho pohyblivosť. Preto v posledných niekoľkých rokoch sme pristúpili aj k takej novinke, že dokážeme podobne ako kardiológovia robiť takéto zákroky cez ruku. To znamená, v prípade pacienta, na rozdiel od veľkého vpichu v nohe, má v podstate menší vpich tu na zápesti a vlastne rovnakým spôsobom sa dostaneme cez cievu až do mozgu a tam zase môžeme teda robiť to, čo potrebujeme. Vy ste spomínali, že je to od 70. rokov minulého storočia teda už. Vyvíja sa to v čase určite nejakým spôsobom. Teraz prichádzame do doby, keď je najnovšie umelá inteligencia. Očakávate, že aj táto umelá inteligencia nejakým spôsobom zasiahne možno do tejto metódy? Nejakú ju ešte viete vylepšiť? Viete si to vôbec predstaviť, ako by sa dala využiť možno v tomto vašom odbore? Každý rok príde niekoľko noviniek. My sa snažíme, aj sa teda hrdíme tým, že sme školiace pracovisko pre celú Európu. To znamená, u nás sa veľakrát tí školení lekári stretávajú s tými úplnými novinkami, aj čo sa týka týchto mechanizmov, ako sa dostávame do mozgových ciev a ako ošetrujeme napríklad mozgovú príhodu. Nie je to však podmienené ani tak výskytom umelej inteligencie, hoci tá teda predáva momentálne čokoľvek, ale práve naopak materiálovým výskumom a výskumom rôznych veľmi špecifických vlastností tých materiálov, pretože čím je nejaká súčiastka, ktorú my využívame, ohybnejšia, menšia alebo lepšie vyrobená, napríklad čistejšia, alebo je dokonca vyleštený povrch tej súčiastky, keď sa bavíme sa o mikrometrových a milimetrových rozmeroch, tak tým je nižšia reakcia pacienta na takúto súčiastku a tým je menšie riziko napríklad komplikácií. Ale aby som sa ešte vrátil k tej umelej inteligencii, tak my sme začali využívať umelú inteligenciu asi zhruba pred 8 rokmi a to pri zobrazovaní. To znamená, že sme doslova používali asistované popisy zobrazovacích vyšetrení, napríklad CT alebo magnetické rezonancie prostredníctvom umelej inteligencie. Po minimálne 2-3 rokoch, keď sme nazbierali dostatok skúseností, sme prišli k záveru, že tá umelá inteligencia nie je to, čo prináša najväčší efekt, pretože tá umelá inteligencia rozhodne zatiaľ nie je dokonalá, ona sa vyvíja a dá sa na všeličo použiť, ale keď ide o živého človeka, tak sa treba spoľahnúť aj na živých lekárov zatiaľ. A dokonca by som povedal, že momentálne sme z väčšej časti práve tú asistenciu umelej inteligencie opustili a dávame prednosť skúsenostiam lekárov. Keď prejdeme k tomu zákroku, keď sa k nemu vrátime, dá sa urobiť aj niekde inde na Slovensku? Ako sú na tom tie ostatné regióny, možno v porovnaní s hlavným mestom, kde teda máte aj vy pôsobnosť a vaše stredisku? Ste to aj spomínali, že vlastne školíte nie len Slovákov, ale aj zahraničných lekárov. Že ako to vyzerá teda inde na Slovensku? Ja musím povedať, že Slovensko je pokryté pracoviskami, ktoré sa venujú aj endovaskulárnej liečbe už momentálne veľmi dobre. My sme vlastne začínali pred viac ako 15 rokmi, to znamená, my teraz hovorím o tíme, ktorý momentálne pôsobí v Cinre a zhruba už od roku 2015 takéto pracoviská postupne vznikali aj na iných miestach Slovenska. Mnohokrát sú to aj naši bývalí kolegovia, ktorí teda začali šíriť tieto zákroky a tieto schopnosti a postupy aj v iných regiónoch Slovenska. Momentálne je tá dostupnosť taká, že prakticky do hodiny by kdekoľvek po Slovensku pacient mal dostať sa k takejto mechanickej endovaskulárnej liečbe cievnej mozgovej príhody. Na druhej strane zostávame, dúfam a som na to hrdý čiastočne aj
pracoviskom, ktoré robí relatívne najviac takýchto zákrokov a robí ich veľmi rýchlo a dokážeme robiť ich možno čo najsofistikovanejšie, pretože máme najdlhšie skúsenosti. Čo to znamená, že ich robíte veľmi rýchlo? Do akého časového úseku sa dokážete zmestiť, alebo čo bol možno váš ten najväčší rekord, na ktorý ste aj patrične hrdí? No, profesné organizácie, ktoré zastrešujú túto tzv. Miniinvazívnu medicínu, myslím, že v roku 2018 alebo 2019 stanovili taký štandard, že mechanická trombektómia pri cievnej mozgovej príhode by nemala trvať dlhšie ako 90 minút. U nás minimálne posledných 10 rokov sme s priemerom hlboko pod 60 minút a v množstve prípadov sa pohybujeme v čase okolo 20 až 30 minút. To znamená, že minimálne hodinová úspora oproti tomu tzv. Tomu benchmarkovému alebo štandardnému času. A keď sa bavíme o tom, že o koľko skutočne mozgových buniek dokáže prísť mozog každú minútu bez kyslíka, tak tá hodina je presne ten rozdiel, ktorý môže byť dosť zásadný pre ďalší stav pacienta. Aj si povedzme, že v čom to môže byť zásadné, takáto úspora, že o koľko viac tých funkcií dokážete možno zachrániť pri pacientoch. A ja chápem, že je to u každého iné, aj podľa toho, kde sa nachádza tá zrázenina určite, ale aby sme to ľuďom tak lepšie vysvetlili, tak uchopiteľnejšie. My vidíme, keď budeme robiť sériovo opakované vyšetrenia, napríklad na CT, na magnetickej rezonancii, tak vidíme, že ložisko, ktoré malo na začiatku centimetrový rozmer, môže mať o hodinu 2 alebo 3 centimetrový. To znamená, bavíme sa skutočne o veľkých priestorových zmenách v mozgu, ktoré práve môžu byť spôsobené tým, že ten výkon je podľa možností čo najrýchlejší. Ale dá sa to povedať aj inak. My tým odvodňujeme napríklad aj niektoré predĺžené časy dostupnosti, pretože my keď vezieme pacienta z vzdialenejšieho regiónu Slovenska a teda jeho transport bude trvať o 20-30 minút dlhšie, tak stále má možnosť mať podstatne lepší ten výsledný stav, pretože tá trombektómia u nás bude veľmi krátka. Je aj rekonvalescencia potom kratšia? Pochopiteľne. Naši zamestnanci, sme takí radi, že mnohí sa venujú aj takýmto vedeckým akoby aktivitám a skúmajú napríklad na našich vlastných pacientoch, že aký je ich stav a čím je ten pozitívny stav ovplyvnený. Teraz nedávno sme spracovali dáta za uplynulý rok a zistili sme, že tí pacienti, ktorí mali veľmi rýchly a úspešný zákrok, teda úspešnú mechanickú trombektómiu, tak majú ten klinický stav nie len oveľa lepší nakoniec. To znamená, že zhodnotené po roku, ale už po 3 mesiacoch je ich stav markantne lepší a teda môžu sa o mnoho skôr dostať napríklad do svojho bežného života alebo kratší čas stráviť v nemocnici alebo teda kratší čas stráviť rehabilitáciou. A čo ak sa ten zákrok nepodarí? Dá sa to možno zopakovať v nejakom časovom okne? Teraz sa bavíme už o našťastie takých relatívne raritných situáciách, kedy sa vôbec nepodarí. Hej. To je ďalšia vec, v ktorej my si asi stále vedieme takéto popredné miesto v rámci Slovenska, že my máme okolo 98 až 99% úspešnosť toho rekanalizovania, to znamená otvorenia tej zatvorenej cievy. To je tiež dané skúsenosťami a hlavne množstvom už teda od intervenovaných pacientov. Ale keď sa stane, že pacientovi sa tá cieva znova uzatvorí, tak samozrejme je možné opätovne realizovať to mechanické odstránenie zrazeniny. Niekedy ale sa ukáže, že že tá cieva je natoľko nestabilná, že sa bude uzatvárať stále a že sa musí do nej vložiť nejaká výstuž. To je to, čo hovoríme tomu stent, to znamená niečo ako mechanická trubička alebo prúžinka, ktorá vlastne bude držať tú cievu otvorenú. No a to je tiež jedna z vecí, ktoré niekedy môžu rozhodnúť o tom priaznivom vývoji pacienta alebo o tej záchrane jeho zdravotného stavu, pretože veľakrát sa stane, že takýto stent sa aplikuje až odloženie o niekoľko dní alebo niekoľko hodín a pokiaľ je to možné a je možné ten stent použiť hneď, tak ho vieme použiť aj okamžite, samozrejme. A pán primár, možno taká základná otázka pre mnohých, ako sa k vám nedostať s takouto diagnózou? Čo preto môžeme urobiť v krátkosti? Prevencia je v podstate dôležitejšia ako liečba a my to sami prizvukujeme všetkým našim pacientom, pretože aj pacient, ktorý je po prvej mozgovej príhode, má záujem samozrejme o to, aby sa už neopakovala a aby teda zostal podľa možnosti už zdravý. Tie všeobecné rady sú dobre známe a problém je skôr ich dodržiavať. To znamená nefajčiť, nepiť alkohol, užívať zdravú a pestrú stravu, nestravovať sa jednostranne, nestravovať sa s nadmerným energetickým prísunom, hýbať sa dostatočne, podľa možností mať väčší energetický výdaj ako energetický príjem, ale z tých medicínskych, pretože my máme populáciu, ktorá je relatívne chorá na Slovensku. To znamená, treba aj to prizvukovať, že veľký význam má brať
lieky, ktoré nám lekár nasadí, brať tie lieky podľa toho, ako nám ich nasadil, pretože liek robí liekom dávka. A to znamená svojvoľne ich nevysadzovať alebo nemeniť. A takisto dodržiavať plánované termíny kontrol. My hlavne od pandémie covidu pozorujeme, že množstvo pacientov sa na jednej strane bojí ísť k lekárovi z akýchkoľvek dôvodov. Potom sa stane, že neprídu na plánovanú kontrolu, nemajú lieky, ktoré potrebujú, alebo teda ich dostihne nejaká iná zdravotná komplikácia. Toto sú všetko veci, ktorým sa dá predísť. A keď ním prejdete, tak možno sa s vami ani nestretnú, aj keď teda, ak sa s vami stretnú, je to ten lepší prípad, pretože máte naozaj dobrú úspešnosť a v týchto zákrokoch a verím, že aj v iných zákrokoch. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Mojím hosťom bol pán primár CINR neurológie, pán Martin Kucharík. Ďakujem pekne. Ďakujem za pozvanie.